Firma Sumega staví na trhu už vyše 10 rokov. Patríme tiež pod spoločnosť Bigmat, čo je vlastne celoeurópska sieť stavebnín. Naša pobočka ako Sumega Stav sa zaoberáme hlavne dodávaním stavebného materiálu pre súkromníkov, ale aj pre firmy. Stavíme rodinné domy alebo polifunkčné veľké budovy. Nachádzame sa na severe Slovenskej republiky, čiže hlavne v tejto oblasti máme aj našich klientov, ale nie je problém samozrejme dodať materiál aj hoc kde po Slovensku. Keďže zákazníci sú čoraz náročnejší, je potrebné im dodávať komplet servis, čiže aj ohýbané strmienka. V minulosti sme strmienka ohýbali ručne, potom sme kúpili od spoločnosti Mašinohurt ručnú ohýbačku, ale elektrickú. Tak rýchlo sme zistili, že nám nebude celkom vyhovovať a nebude spĺňať naše požiadavky. Preto sme sa s pánom majiteľom dohodli a vlastne sme vyselektovali spomedzi ich širokého sortimentu stroj, ktorý si myslíme, že už bude určite spĺňať požiadavky a vlastne budeme schopní vyrábať strmienka vo väčších množstvách. Tento stroj je schopný ohýbať roxory od priemerov od 6 mm, 8, 10 až po 12. Sú to priemery, ktoré nám budú dostatočne stačiť na to, aby sme obslužili našich zákazníkov. Dnešný deň je vôbec prvý u nás na výrobu strmienok, keďže prišiel k nám pán technik, zaučia nás, ako máme s týmto strojom pracovať, ako ho kvalitne nastaviť tak, aby tie výrobky boli čo najkvalitnejšie. S týmto novým strojom budeme schopní dodávať strmienka nielen pre našich zákazníkov, ale verím, že nám priniesie aj nových klientov. Zvýšime tak produkciu strmienok, môžeme obslúžiť široké okolie a vlastne aj nových zákazníkov. Od spoločnosti Mašinohurt už máme zakúpené, ako som spomínal predtým, 2 stroje. Je to tá ručná ohýbačka a potom je to giljotína, ktorá vlastne slúži na sekanie roxoru. Je to veľmi výkonný stroj, veľmi jednoduché konštrukcie. Vieme s ním sekať roxory od najmenších až po priemer 32 mm. Spoločnosť Mašinohurt sme našli na internete. Navštívili sme ich, momentálne sa nám zapáčili ich výrobky, hlavne prístup majiteľa. Je to veľmi seriózny pán, ktorý jednak nám tie stroje všetky predstavil, pomohol nám s výberom tých jednotlivých strojov, ktoré už aj máme, ale vlastne aj s týmto najnovším strojom novej generácie. Verím, že tento stroj nám priniesie nové možnosti nových zákazníkov, výrobky budú 100%, síce tak ako doteraz, ale budeme môcť ich vyrobiť v stokrát väčších množstvách. Verím, že sa nám bude dariť.